OK, čaute priateľe, vítam vás pri dnešnom ďalšom ochutnávacom videjku. Dnes tu máme pokračovanie našej takej minisérii v sérii a to je vlastne karanténna ochutnávka. Takže to znova budeme mať nejaké trvanlivé, instantné jedlá. Dneska to teda nebudú žiadne polievky, ale budú to klasické jedlá, ktoré si môžete rýchlo zaliať a rýchlo zjesť a rýchlo sa z toho nejako nabaštiť. Poďme sa rovno pozrieť na to, že čo tu vlastne máme. Takže ako prvé, tu máme takéto Kung Pao za 5 minút, bistro od Vittana. Ďalej tu máme od Maggi niečo, toto je konkrétne guláš, testoviny. Parkoľoť sozos tasta. Možno bolo po maďarsky, možno to bolo po niečom inom teda, podľa mojej výslovnosti. Ďalej tu máme niečo od Teska, ako tak pozerám, špagety, bolognese, sosič, sos. Sosič. Quick and easy. OK, takže to bude niečo vhodné pre mňa, keďže quick and easy. A je, ó, je tu ešte, že bez glutam, glutam, glut, glut. Bloka, bloka, bloka. Cez glutamaj... Čo to je glutam... Bez glutamanu. Tak, presne to som zapovedal. Ďalšie, tu teda máme cheese and herbs od Knorr pasta snog pot. Wow. Máme tu 4 takéto instantné jedlá a ja som zvedavý, že ktoré z tohto bude najlepšie. Nevyzerá ani jedno celkom fajn. Dobre, toto vyzerá celkom ešte v pohode, ale ostatné vyzeralo celkom na hovno a ja som zvedavý a dúfam, že sa z toho aspoň trošičku najed. Rukavičky si nasadím a instantné cestoviny rozbalím. To bol vlastne taký trošku ľahší rím, takže začnem tým. A môžete mi napísať nejaký lepší rím, keď máte na mysli nejaký lepší rím. Wow, to bolo super, to bolo fakt dobre. Takže vlastne idem. Nice. Dobre, nič sa nestalo, nikto sa nič nepočuli, dobre. Kung Pao Bistro. No, Kung Pao Bistro nastálo toľkoto. Pripomína mi to proste úplne špongiu v drese, ktorá je tam proste namočená a zhnitá. Takto vám odsypem trošku a pozrite. Vyzerá to nejako takto vnútri. Toto je celá fulka, čo je takto vnútri. Nič moc, teda sú tam keby iba cestoviny a nič viac, možno nejaké koreničky a takéto halúze. Takže OK, toto celkom nevyzerá bohojako. Poďme si otvoriť ďalšie a to bude konkrétne pasta snack pod cheese and herbs Branzasi Verde Turi. Wow, to by ma zaujímalo, že po čom to je. Branzasi Verde Turi. Sírové, som zvedavý na sírové, mám celkom sírové veci rád, ale niekedy ich nemám rád, takže to je jedno. Otvorím si to. Olala, como estas? No vyzerá to vnútri takto, ako to môžete vidieť. Je tam plno cestovín, ale dole na spodku pekne vidno, že tam je oveľa viacej korenín, oveľa viacej nejakých ingrediencií, takže to bude asi oveľa viacej chutnejšie. No som zvedavý, či to bude mať takú prenikavejšiu chuť. Ale vonia to dosť sírovo. OK, toto by celkom vonia. Toto vonia oveľa lepšie ako toto Kung Pao. Táto pasta snog pod cheese herbs nás vyšla toľkoto. Ďalšie si teda ideme otvoriť Tesco špagety with bolognese sauce. To vyzerá byť fakt také najmenej kvalitné. Tak, OK, dobre. Ty kokos, tak to je dosť prenikáva vôňa. Pripomína mi to sušenú paradajku, no. A to môže byť, aj tu je nakreslená paradajka, tuto na boku. Franky, dal by si si? Ty, on mi to začal hneď lízať, to je idiot. Stačí, nie, ty si už pamatoval dneska. Tu sú takéto malé špagetičky, alebo čo to je, také fakt, že liko špagetas. A ako štvrté tu máme guláš, testoviny, ako cestoviny, za 5 minút od Maggi. Som zvedavý, že ako bude vyzerať guláš v takomto niečom. Dúfam, že to bude aspoň trochu jedlé. Čo je toto? Počkaj, wow. Tu je normálne také ako na vrepe. Vidíš, you can see it. Aha, počkaj. Aha, OK, tak to asi nemá vyzerať. No, aspoň vidíte, že ako to vlastne vyzerá. Wow, OK. Toto mi pripomína zase nejakú škôlku, ale za takú málo výraznú vôňu by som možno. Typická školská vôňa jedla. Tak mal by to byť guláš. Franky, teraz ste vidno až veľmi dobre. Toto nás vyšlo toľkoto. Je tu tiež celkom dosť toho koreňa tam a toho celkovo tej zmesi. No vedaj, že ako to bude chutiť, pretože nevonia to veľmi bávivo. Strašne dýchčíš. Stačí, nebudeme dýchčať toľko, dobre? Poďme rovno na to, zalejeme si to 3, 2, 1.
polievky máme naliaté a už to tu dosť smrdí, ale že kvalitne to smrdí. Dúfam, že aspoň jedno bude také, že OK. Poďme si ako prvé ochutnať toto Kung Pao. Pripomína mi to najviac asi proste klasické bifonky, ako sme mali v minulom videu, že je to také dosť husté. Poďme to dosť tak klasicky, jak taká stará cestovina. Je to také mazlavé trošku. Čakal by som, že to bude ale horšie, ako to vyzerá. Nie je to stále aj tak nič moc. Nemá to absolútne žiadnu nejakú výraznú chuť. Nemá to ani nejakú veľmi že hnusnú chuť. Je to také nejaké. Absolútne nič ma tam neupútalo, že by som si povedal, že kokos, akože toto je dobré. Fakt také jedlo, ktoré by som si nedal určite, že schutí, že toto by som si dal, lebo mi to chutí. Pokiaľ by mi nešlo o život, tak by som to nejedol ani bohu. Minimálne by som si to dochutila aspoň. No, by som tam dal možno čierne korene do toho ešte aspoň. Slané mi to bude tak akurát ešte. Guláš cestoviny. No, tak poďme si pozrieť. Je to dosť husté. Je to kokos dosť husté, to by som nečakal. Cestovinky vyzerá byť celkom fajn. Smrdí to hnusne. Smrdí to otrasne, ty kokos. Ja keby som si zohrial 10-ročné jedlo v chladničke, ktoré mi tam niekde v rohu hnilo. Smrdí to, ale vyzerá to relatívne dobre. Idem to ochutnať. Cítim tam vegetu nejakú. Je to strašne také mazlavé, ono to sú cestoviny proste, ktoré neznášam. Je to také paprikové, trošku pikantné. Akože môžem určite povedať, že je to také gulášové. Pripomína mi to guláš, akože hej, môžem povedať, že to je guláš, ale je to veľmi divný guláš. Je to guláš, aký by som v živote nechcel dostať, že papaj guláš, fajnový. Tie cestoviny sú občas niekde tvrdé, akože všetky sú správené, len občas nájdem nejakú tvrdú totálne, neviem prečo. Prvotná chuť je veľmi zlá, veľmi zlá, veľmi nechutná, ale tá druhotná už je taká, že už som si zvykol, už to nie je také hrozné, ale je to priam nechutné. Zatiaľ keď vám povedať, že ktoré z tohto je lepšie, tak vám veľmi neviem povedať. Myslím si, že toto bolo asi ani nie, to bolo tak na rovnako, to bolo tak na 0,5 boda zatiaľ. Keby to je dochutené, by to bolo lepšie. Strašne tam cítim pachuť nejakého hovädzieho dobytka. Veľmi sa spolieham na túto, napríklad toto syrové. Zozveraj toto syrové, to by mohlo byť celkom fajn. Je to lepšie asi vôňa ako tieto ostatné dve, ktoré sme tu mali, ale nepovedal by som, že to je dobrá vôňa. Vyzerá to something like that, you can see it. Vôňa to ale syrovo, vôňa to fakt asi najlepšie z toho celého, takže dúfam, že toto sa z toho nedogrca. Poďme to ochutnať. No, OK, to by nebolo až také zlé. Zase mi tam chrumkajú cestoviny. Je to taká dosť umelá, syrová chuť, ale je to syrové. Cítim tam také niečo, akoby trošku sladké. No, tie bylinky tam akože necítim až tak veľmi. Akože nie je to až také zlé. Celkom mi chutí tá akože syrová chuť s tým sladkým. Je to také v pohode. Asi by som mal čo robiť, aby som to dojedol celé. A tie cestoviny sú také suché. Také, jak keď máš jednovrstvový papier. Alebo ten drevený, čo máš ten triesky v tom. Nie je to dobré. Ale je to lepšie ako všetky tieto ostatné, ktoré sme zatiaľ mali. Cítim tam dosť takúto smotánku namiesto síru. Je to také, že chcelo by to byť sír. Podobá sa to na sír. Vonia to trošku ako sír, ale jak keby to nebol sír. Ale zatiaľ si návrhnem z tohto. Spagety by bolo nieze. Quick and easy. Vonia to dosť paradajkovo. Ja dúfam, pevne verím, že to bude dosť dobre na to, aby som to ohodnotil celkom pozitívne. Vždy som neznášal, keď som išiel niekde napríklad do táboru a dali mi špagety s kečupom a syrom. To som jej neznášal a mám pocit, že toto bude rovnaké. Cítim tam dosť lacný kečup, lacný nejaký pretlak. Bude to taká lacná paradajková polievka. Je to hrozne sladká polievka. Je to strašne sladké. Tá omáčka, ktorá tam je, je extrémne sladká. Zase vanabi kečupová. Nie je to bohvie čo. Trošku to poštipkáva. Zaujímavá by ma, že aká bylinka tam je. Myslím, že to bude veľmi súboj, ktorý bude veľmi, veľmi, veľmi tesný, pretože všetko je priam hrozné. Vlastne v tom hroznom budeme hľadať niečo, čo je najmenej hrozné. Ja si myslím, že keby som mal ohodnotiť teda tieto instantné jedlá, karanténne jedlá, tak by som išiel asi nasledovne. Takto. Toto by som dal možno
jeden bod maximálne. Tomuto by som dal 1,5 boda. Keby sa to možno dochutí, tak by to bolo trošku lepšie. Nejaké čierne korenie, alebo sol, alebo nejaké ďalšie veci podľa seba. Tak by to bolo celkom fajn, ale 1,5 boda myslím si, že je úplne adekvátne na to. Toto paradajkové instantné jedlo je fajn. Dá sa to zjesť, tá paradajková chuť zabraňuje tomu, aby mi z toho bolo fakt, že hnusne. Takže myslím si, že nejaké 2 bodíky by sa tomuto ušli úplne v čile. Nakoniec musím povedať, že toto syrové sa dalo asi najlepšie zjesť, keď si vezmem chuť tej omáčky, keď si vezmem aj tie cestoviny, tak asi bolo to najlepšie. Takže by som tomu kľudne dal nejakých 2,5 boda z 10. Tieto instantné polievky, to je normálne gastronomický odpad. OK, ľudia, si myslím, že to by mohlo byť teda všetko na toto videjko. Samozrejme, ak ešte nemáš odber na mojom kanále, tak tam okamžite daj, na nich nečakaj. A vidíme sa teda pri nejakom ďalšom videjku. Tak sa teda priateľia, majte a čaute.